Prišiel čas, keď si viac ako inokedy počas roka uvedomujeme vlastnú pominuteľnosť. Dni, keď spomíname na všetkých, ktorí nás predišli do večnosti a cítime, že aj náš život smeruje k tejto méte. Tieto slová zazneli v úvode pietného aktu, ktorý v piatok 31. októbra pri príležitosti pamiatky zosnulých už tradične pripravilo mesto Holíč. V duchu doterajších zvyklostí predstavitelia mesta zavesili veniec na hlavný kríž mestského cintorína, pri ktorom sa podujatie konalo. Atmosféru pietného aktu umocnila báseň, ktorú vystriedal príhovor primátora. Vážim si prácu, ktorú vykonali naši predchodcovia. Bez nich by neboli naše rodiny a ani naše pekné mesto. Holíč mal skvelých rodákov a vynikajúce osobnosti, ktoré už dnes síce nie sú fyzicky medzi nami, ale predsa žijú nielen v nás, ale aj v našich uliciach, námestiach, domoch i zámku nášho mesta. Dnešný pietný akt je o úcte a vážnosti, o viere a dôvere. Uctievame si pamiatku zosnulých a vážime si ľudské bytosti, ktoré tu boli pred nami. Veríme, že dôstojne nadväzujeme na ich posolstvo a dôverujeme si, že sa nám to spoločne podarí. Úcta k životu, k ľuďom zanechajúcim po sebe hlbokú stopu spomienok, zazneli aj v slovách, ktorými sa prítomným prihovoril páter Matúš z holíckej rímskokatolíckej farnosti. Že hoci smrť nám zobrala našich blízkych, nemohla nám zobrať všetko. Nemohla nám zobrať našu vďačnosť za ich životy. Nemohla nám zobrať naše vzťahy, naše rodinné putá. Nemohla nám zobrať naše spomienky, všetko to, čo sme prežili. A preto stojíme tu, aby sme ďakovali, aby sme sa modlili, aby sme prosili za tých, ktorí nás predišli na večnosť, aby zaujali miesto, ktoré pre nich pripravil Boh v nebeskom príbytku. Pamiatku svojich najbližších občanov Holíča si spolu s predstaviteľmi mesta i poslancami mestského zastupiteľstva prišli spoločne pripomenúť príbuzní nedávno zosnulých. Prečítaný zoznam oživil spomienku na 104 našich holíckych spoluobčanov, ktorí zomreli v období od 17. októbra 2013 do 25. októbra 2014. Pietný akt zakončila spoločná modlitba Otčenáš a zapálenie sviece.